to pozorovať? Viacerými spôsobmi. Bola uškrtená. A to s veľkou silou. Privyrábate si predávaním tínedžerského sexu? Žartujete? Klamala si mi. Klamala? Jeden vravel, že si ju chce vziať na svoju loď. Chcem pár pravdivých odpovedí. A ja pravdu. Bol nahnevaný na mňa, nie na ňa. Hľadal som svoju dceru. Nevlastnú dceru. CSI Miami. Dnes o 20:30 na Pluske.